Ďalší diel série Rondo Quiz. Mám iba dva životy, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Nie je to Rondogo, je to české Rondo. Tam sú iné otázky. Ktorá loď pláva v Čiernom mori? Čierne more je toto červená. Zaujímavá otázka. Pro Aresl. Skrutku vynašiem. Lodnú skrutku. Akú kyselinu radíme? Stredne silným kyselinám. Sírová, uličitá, fosforečná. Uličitá. Stredne silná kyselina je fosforečná. Posledný život. Takže ideme toto. Tu je štart a chceme sa dostať sem. Tak koľko červených? Dve červené, jedna zelená, to je slepá ulica, takže nič. Ideme takto. Jeden, dva, nie, jeden, jedna červená, dve modré, jedna červená, dve modré. Kadiaľ ďalej. Prečo je jedna červená, keď pôjdem tam ďalej to? Jedna červená to nie je. Dve modré. A čo teraz ďalej? Dve modré. Dve modré. Idem od konca to skúsiť. Tu sa môžeme dostať. Toto je svetlá ulička, jedna modrá. No a sa dostanem ďalej. Sem. Dve, tri modré. Tri modré. V Amerike sa nachádza Panama. Južnej a Strednej Amerike. Čo bude na miesto otáznika? Ako keby sa to posunulo proti smeru. Takže posunúť sa to koľko? Dve polička. Všetko sa ide do kolečka, alebo nie? Týmto smerom, týmto smerom. Horné, tak dolné. Dolné, tak. Na kolečko sa to posúva. Takže toto, čo je v tejto štvorke, ide sem. Takže takéto niečo. Zelená, biela a dve modré. By malo byť v tomto štvorčeku. Také nič tu nie je. Zelená, biela. Ja znamená, že zelená, biela. Dve biele. A palmodrá, bledomodrá v tomto rohu. Dve biele sú tu. Nejako inak to ešte musí byť. Napovedanie je žiadna. Začíname tento, skončí tu. Tento štvorec idem nadol. Nadol, tu je niečo také, že sa tam... Nie, musia byť dve farby, takéto a dve biele. Trojka, peťka. Ak sa to nejako... Trojka, peťka, tieto. A dve idú tam. Takže v tejto oblasti jedna. Aj to by bola. Tu máme z tejto oblasti do tohto rohu. Takéto dve.
to vyzerá byť iba v 5-ke. Takže 5-ka. Dobre. Už som ani moc nepočítal, že to dokážem. Pardubický kraj, Poravská, Třebová. Škoda 1000. MBčka. Baseball. Veľká Británia, Chorvátsko. Veľká Británia. Zaskôr čakal, že by to mohlo byť aj USA. Hollywood. Los Angeles. Baby. Z týchto dvoch šírem Bieber, ale mám nápovedu. Justin Bieber. Bielkoviny. Proteíny. Tepelný stav hmoty. Teplota, nie? Živočích, pes. Slovenský čuvač. No aj by to mohol byť. Tireotropný hormón. Sekrecia pepsínu a riady hormón štítnej raze. A vymením otázku, to som mal dať hneď u Kvaldy. Pardubický, Moravskoslezský, dám Pardubický u Kvaldy. A je to Moravskoslezský.